prvá tretina bola vynikajúca z našej strany. Dlho sme hrali taký dobrý hokejbal, mali sme strašne veľa strel, plnili sme to, čo sme si povedali, dostupovali sme, boli sme všade rýchlejší. Vyhrávali sme, paradoxne do druhej tretiny sme nastúpili odozdaní. Vystrelili sme iba trikrát na bránu v druhej tretine. Super bol celú tretinu lepší. Tretiu tretinu sme mali aj veľa gólových šancí, nepopadalo to tam. Bohužiaľ minútu pred koncom super vyrovnal a po nájazdoch vyhrali. Zhrnul by som to asi tak, že dve tretiny si dovolím tvrdiť, že sme boli lepší tým, ale super chcel asi viac vyhrať. Opäť prvá tretina bola veľmi dobrá, mali sme veľa strel, dostupovali sme súpera. Súperovi sme dovolili iba 3 strely a bohužiaľ sme z toho dostali jeden gól. A druhú tretinu bolo to už lepšie, paradoxne vo slabovke sme dali 2 góly, čo nám pomohlo, čo nás nakoplo. Potom sme hrali opäť chvíľku dobrý hokejbal a zase sme začali robiť nejaké chyby, ktoré nás stali druhý a tretí gól a už to bolo potom trošku nervózne, no našťastie sme to vyhrali dneska. Veľa našich obrancov je útočne ladených, aj včera sme tam hodne prepadali, čo s tým možno robiť? Ťažko sa mi to hodnotí, lebo pred každým zápasom apelujem na chalanov, aby zbiehali iba na čisté lopty, ale máme tam, ako si povedal, veľa útočne ladených bekov, že kde ich to vyslovene ťahá dopredu a možno to musíme ostať niekedy taký pokojnejší, viac ťahnutý, hlavne keď už sa bude hrať to play-off.